ale kto iný ako Blackwater využitou presilovkou ten zápas upravil v prospech Nitry a teraz Lakosil sa nenechal oklamať bastovým pohybom. Chcel ísť do backendového blafáku, ale tomu nevyšlo. Áno, už to vyzeralo, že ho má urobeného, ale brankár Lakosil v poslednej chvíli tam dal hokejku a vyrazil mu puk z čepela. Proti Bekešivovi si trúfa Tibor Kutálek, ktorý vynechal jeden zápas finálovej série. Kutálek tiež išiel do backendového blafáku. Tiež neúspel, bránku netrafil. Kutálkov nájazd ešte raz. Poďme už do reálneho pohľadu, pretože chystá sa Michal Hanzuš. Aj on to ľubí potiahnuť do backendu. Tento raz sa rozhodol pre priamu strelu, Lakosil znovu odolal. Áno, bola v takej výške, kde ten brankár je v podstate najširší a túto strelu neškodnil. Za Nitru druhým exekútorom Rado Macík. Hráč, ktorý extraligu ochutnal v bystrickom drese. Teraz ale v tom nitrianskom. Prekonal už 20-gólovú métu v tejto sezóne. Branku netrafil. No je to o veľkých nervoch naozaj. Ano. Kto si na to trúfne a kto nie? Okrem Basta ešte si nikto netrúfol na blafák a každý to rieši strelou. Čo teraz predvedie Roman Tománek? Mal dve obrovské tutovky. Už v predĺžení. Aby ukončil toto stretnutie a poslal sériu do Nitry. Tománek si rozhýbal Lakosila, ale neprekonal ho. No a teraz to už bude na kom z nitrianskej striedačky. My ešte sledujeme Romana Tománka a osud tohto stretnutia a prípadne celej sezóny má v rukách Henrich Ručkaj. Hráč, ktorý vo vypetých okamihoch sa dokáže prejaviť aj pozitívne, aj negatívne. Aké svetlo si vyberie teraz? Ručkaj rozhoduje, dáva gól. No, opravil by som ťa, lebo v poslednej chvíli mu ten puk vykopol brankár Bekešiva. Uf, tak fantastickým zákrokom. Fantastickým zákrokom. Počkajme si na to, áno. Tak čo vytiahol teraz? Oj. Jason Bekešiva. Veľké prepáč, čo si chytil teraz, haškovský zákrok, on to už tiel druhou nohou, ktorú tam v podstate prikladal, tak to sú nervy, och. Tak toto bol naozaj zákrok zápasu zatiaľ. Priam neuveriteľný, Jason Bekešiva v takomto zákroku proti Ručkajovi, teraz čelí Kutálkovi a zastavila jeho. Tibor Kutálek neúspel a teraz toto a to pôjde z domácej striedačky. Lukáš Hvila to bude. Teraz môže rozhodnúť pre zmenu on. Hvila nekompromisne išiel do koncovky, ale jeho hokejový exportný artikel a strela, ktorú má tvrdú, má presnú, mu tento raz nevyšla. Tiež nechcel špekulovať, napalil to z medzi kruhov, mieril na lapačkový inkel, ale výborne reagoval brankár Lakosil. Súboj Bekešiva Ručkaj už naraz pomíril. Čo predvedie teraz Ručkaj a čo Bekešiva? Ručkaj išiel do priamej strely a Bekešiva zatiaľ nepriestrelným mužom. Rovnako ako Lakosil, ktorý ale teraz bude čeliť Romanovi Tománkovi. Druhýkrát. Zase sme videli pokus o strelu medzi nohy. Predtým to robil Kutálek po takom krátkom blafáčiku, ale domáci brankár pozorný. Bekešiva svojimi zákrokmi dal teraz šancu Tománkovi rozhodnúť tento zápas, ale Lakosil rovnako neprekonaným mužom.
Ešte sme nevideli gól v tejto sérii, to je naozaj neuveriteľné. Sme hovorili na začiatku o tých nervoch, postaviť sa tam pred plnou halou a skúsiť si ten nájazd, to chce fakt odvahu a pevné nervy. A tak Nitrania teraz poslali na rad svojho osvedčeného strelca. Chad Blackwater v zámorskom súboji proti Bekešivovi a Bekešiva znovu odolal. Blafa, ktorým to chcel Blackwater poslať pomedzi nohy, Bekešiva ho vychytal. Išiel na forehandovú stranu, puk si prehodil na os. Takým drzým blafáčikom to chcel zakončiť. A keďže Vlado Orsák zrejme počúval staviaňové slova o nečakaných streleckých hrdinoch, ktorí môžu rozhodovať zápasy play-off, tak poslal na ľad Juraja Bezucha, útočníka číslo 13 v tomto zápase, ktorý celý zápas presedel na hráčskej lavici a ten sa zaplietol do vlastných kľúčiek, ani nevystrelil na Lakosila. Tak ťažká pozícia pre tohto chlapca. Vyzerá, že si veril, akorát ten blafak nedotiahol do zárneho konca. Marek Slovák. Hráč supermi, nenávidený, spoluhráčmi a vlastnými fanúšikmi milovaný. Takmer nikto na ňo nemá neutrálny názor. A Slovák dáva gól. Marek Slovák je prvým úspešným strelcom v tejto sérii. A teraz to bude veľká ťarcha na domácom zakončovateľovi, ktorý musí dať, aj preto Marek Slovák upokojuje emócie. Ako pravák si veľmi dobre počkal na správnu chvíľu a nechytateľne zavesil. Psychickú ťarchu berie na seba Michal Hanzuš, domáci matador. Musí dať. A dal! Michal Hanzuš vytiahol svoj blafák a drží Banskú Bystricu v hre. Dlho sa čakalo na úspešné premenené samostatné nájazdy. To a sú, potom prišli rovno dva za sebou. To sú tie chvíle, keď musíš a dáš. To je naozaj hráč, ktorý má niečo za sebou a neroztrial sa mu ruky a zakončil to s prehľadom. Staviania opäť posiela na rad Mareka Slováka. A Slováka tento raz Bekešiva vychytal lapačkou. Marek volil to isté zakončenie, Bekešiva si na to dal pozor. Ale akým spôsobom ho vychytal? To, ako by dopredu čakal tú strelu. No a opäť Michal Hanzuš na ľade. Premení druhý samostatný nájazd po sebe. Nepremenil. Pokračujeme v dráme. Tak dokedy tu dnes, vážení športoví priatelia, budeme? Ľudia úpenlivo pozerajú na strelca a v každom prípade, keď nepadne gól, pozrú k nebu. Druhý pokus pre Tibora Kutálka. Kutálek nedal. Tibor Kutálek nedal a opäť je tá možnosť na rozhodnutie na Banskobystrickej strane. Juraj Majdan. A na rad ide Juraj Majdan. Doteraz sme ho nevideli v samostatných nájazdoch. Hráč, ktorý predvčerom v Nitre pretrhol dlhú streleckú smolu. V zápasoch play-off skóroval dvakrát. Prvý on dueli proti Trenčínu a nedal ani teraz. Potom skóroval až v nitrianskom zápase. Vo finále číslo 5. Je pravda, že mu to vo finále nešlo strelecky a ten gól ho možno nakopol, tak si veril na tento nájazd, ale nepremenil. A ide naň Jameson Milan. Už sme dnes videli v nájazdoch dvoch obrancov. Ani jeden nedal. Majlen spoľahne sa na svoju strelu. Išiel do blafáku a premenil ho proti Bekešivovi.
zrejme aj ten už čakal priame zakončenie. No, naznačil strelu a v poslednej chvíli si to potiahol do forehandu. Brankár Bekešová reagoval na ten pohyb klamlivý teraz. A Bystricu môže spasiť už len jediný muž v tejto chvíli, Michal Hanzuš. Po Slovákovom nájazde sa predviedol vo fantastickom svetle a prekonal Lakosila. Teraz musí odpovedať na Majlemovo strieľanie. A Žrtka zastavila Hanzušovu strelu, obrovská smola Banskej Bystrice. Michal Hanzuš nepremenil svoj nájazd a z historického titulu sa tak tešia hostia z Nitry. Vyhrávajú v tomto zápase 3-2. Jameson Majlem je strelcom rozhodujúceho gólu v sérii samostatných nájazdov. Michal Hanzuš stroskotal na konštrukcii bránky, proti ktorej absolvoval čo stovky a zda tisícky tréningových nájazdov od svojich prvých hokejových krôčikov, ktoré urobil na tomto štadióne. Historický titul pre nitriansky hokej, vytúžený titul sa stal realitou.